Draga braćo i sestre, Drahí bratia a sestry, u Evangeliju smo slušali v Evangeliu sme počúvali Ježišove slová, ktoré sa dnes dotýkajú nášho srdca, nášho vedomia. Ježiš povedal a hovoril jasne a hlasne, bez skrášľovania. Ježiš jasne odkrýva našu pýchu a sebeckosť a nezáujem k blížnemu. Ježiš, ktorý vidí naše srdcia, nehľadí na to vonkajšie, ale poukazuje na ľudskú pýchu a sebeckosť a hovorí nám: keď ťa niekto pozve na svadbu, nesadni si na prvé miesto, pretože je ešte niekto vzácnejší pozvaný, ale choď a sadni si na posledné miesto, pretože ten, kto sa vyvyšuje, bude ponížený a kto sa ponižuje, bude povýšený. Bratia a sestry, Ježiš v Evanjeliu rozoberá chorobu, ktorá pojedá aj nás dnes, chorobu ľudskej pýchy, sebaukazovania, nenásytných túžob, aby sme boli prví a dnes, aby sme boli videní a aby nás uznávali. Koľkokrát v kostole, vo farnosti, v našich rodinách vedie boj o prvé miesto. Kto bude v prvom rade v kostole, kto sa bude chváliť, že dal najviac do zvončeka, koľkokrát sa vnúcuje spoločnosti, kto bude mať lepší dom a lepšie auto, lepší mobil, kto bude mať viacej priateľov na spoločenských sieťach. Ľudia dnes nebojujú o svetosť, ale pre potlesk a lajky. A to nás ujedá zvnútra, my si to vôbec ani neuvedomujeme. Vždy sa tlačíme dopredu. A častokrát nemôžeme zniesť, ak niekto má niečo, čo my nemáme. Robíme sa veriacimi a v kostole hráme sa na zbožných veriacich, ale nemôžeme zniesť niektorých ľudí a falošne ich prihlasujeme, chceme ich zničiť, pretože sme žiarliví, pretože sme sebeckí, alebo sme pyšní. Ale Boh dobre pozná naše srdce. Boh dobre vie, na čo sa hráme a dávame pozor, čo robíme a aký sme pred Bohom. Žiaľ, dnes naša pýcha a sebeckosť už nemá hraníc. Dnes, ak si niekoho neuspokojil, ako on chcel, tak si hotový. Hneď ťa vymaže, vyškrtne. A dnes je nepredstaviteľné vidieť, ja si vezmem príklad našej politiky, nejaký dôležitý politik, ktorý sa tlačia do prvého radu. A neviem, takto je to tu, ale neviem, ako je to v iných krajinách. A dnes prišlo k tomu, že musí si rezervovať a pre neho prvé miesto. A ak tak neurobíš, si vymazaný navždy. Už nie jestvuješ. A hovoria, že to tak vždy bolo. Že sa pre nich musia chrániť prvé miesta, ale kto to povedal, že to tak musí byť? Predstavte si, aká je v dnešnej dobe sebeckosť a pýcha, nakoľko je veľká, pretože už nemá hraníc. Ani jedna omša nemôže prejsť nejaká slávnostná a sú tam politici, aby oni neboli v prvom rade a viem, že my sme za to vinní, lebo sme im to dovolili, ale spýtujem sa, prečo oni chodia na omšu. Nakoľko vidím, kvôli Bohu neprichádzajú, ale kvôli svojim záujmom, aby sa ukázali, aby boli vidieť, aby sa
aby chválili a pozdravili ich. Ale aj to sa pomaličky mení. Čoskoro aj oni uvidia, že dokoľ stola sa oplatí kvôli Bohu a môžeme sedieť aj v poslednej rade. Nehovorím toto, aby som niekoho tým vyzdvihoval, pretože v Božom chráme niet rezervácie, niet tam titulov, u Boha sme všetci rovnakí a preto tiež prosím svojich bratov, kňazov, aby nerozdielovali veriacich na politikov, na chudobných a bohatých, pretože u Boha sme všetci rovnakí. Nesmieme dovoliť my, kňazi, aby nám nejaký politik alebo bohatí ľudia boli dôležitejší než jedna chudobná a biedná babka, ktorá sa nám teší celým srdcom. A keď niekedy idem k starým ľuďom, ktorí už možno kvôli starobe nemôžu chodiť do kostola, alebo keď ich stretnem pred kostolom, všimnem si, ako sa tešia, aké ich srdce veľké, keď sa môžu s tebou stretnúť. A preto už nesmieme rozdielovať veriacich. V kostole a v cirkvi musíme byť všetci rovnakí, či sme politici, či sme bohatí alebo chudobní. Nikto nesmie byť ponad. Všetci musíme byť v rovnakom rade, pretože Boh sa na nás rovnako pozerá a tak aj my musíme pozerať. A to nám odkazuje dnes Ježiš v tomto evanjeliu. Ježiš v evanjeliu ide o krok ďalej a hovorí, keď pripravuješ hostinu, nevolaj len svojich priateľov, ani bohatých susedov a rodinu, príbuzných, ale pozvi chudobných, mrzákov, chromých a slepých. Inými slovami, nežij pre tých, ktorí ti to môžu opätovať, ktorí ti môžu dať odmenu, odplatu. To je dnešná naša tragédia, že robíme dobro, len vtedy, keď sa nám to oplatí a keď máme z toho osoch. Staráme sa o tých, ktorí nám to zajtra opätovať budú, alebo si nás uctia a zatvárame oči pred tými, ktorí nemajú nič, aby nám opätovali. Pozrime sa dnes na našu spoločnosť. Koľko nespravodlivosti, koľko hladných, koľko chudobných a koľko je ponížených ľudí okolo nás. A my sa zahrávame s nejakými drobnými vecami alebo záujmami. Radšej zaplatíme drahú večeru priateľovi, ktorý má až nadbytok a potom nám to odplatí. Nech podeliť kúsok chleba s tým, čo nemá nič. Radšej vložíme peniaze do luxusu, než núdzim. Radšej budeme hostiť tých, ktorí sú nám milí a blízki a zatvárame dvere pred tými, ktorí nás nemajú radi. Jeden príklad, ktorý som zažil ja osobne. Vošiel som do jedného obchodu so suvenírmi. Chcel som kúpiť niečo, nejaký darček. Vzal som jednu sošku, ktorá stála 20 eur. A ja hovorím cenu tej sochy, aby ste vlastne videli pointu. A predavačka mi povedala, to je pre vás, to je zadarmo pre vás, pre nášho Františkána. Povedal som ďakujem, dal som si to do tašky, zostal som stať pred tým obchodom a medzi tým prišla jedna stará babka, vošla do toho obchodu suvenírov a tiež chcela kúpiť nejakú sochu, aby ho mala doma.
a videla, aký som ja kúpil a povedala predavačke, prosím ťa, ja by som chcela takýto, aký má tento Františkán. A ona tam šla, priniesla babke tú sochu a hovorí, no toto stojí 20 eur. A keď pozrieš na tú babku, vidieť, že asi nemá dosť peňazí, vyzerala chudobnejšia, ale chcela si kúpiť nejakú sošku, aby ho mala doma. Vybrala babka 15 eur a prosí predavačku, či môže trošku zľavnieť. Je mi dôležité, aby som tú sochu doma mala, pretože nemám viac peňazí. A predavačka vzala sochu a dala ho na policu a povedala babke, keď budeš mať 20 eur, tak potom príď a kúp si ho, tú sochu. A čo v tomto vidíme? Vidíme veriacich, ktorí sa hrajú pred nami, pred Františkánmi, že sú nejakí veriaci a svätí. A preto babkou ukazuje to svoje skazené vnútro. Samozrejme, babka išla domov a ja som jej dal moju sochu, nie preto, aby som sa pred vami tu chválil, ale aká je tá naša hra. Hráme sa, sme sebeckí a skazení. Často hráme pred Bohom akúsi úlohu, ale naše vnútro je skazené. Ale musíme pochopiť, Bohu nemôžeme pred Bohom hrať niečo. Boh nás veľmi dobre pozná. A vidíme, čo hovorí Ježiš v Evanjeliu. Keď chystáš hostinu, nevolaj len svojich priateľov, bratov a príbuzných, ani bohatých susedov, ale pozvi chudobných, mrzákov, chromých a slepých a daj tým, ktorí sú v núdzi. V dnešnom svete sú ľudia, ktorí Bohu vďaka pomáhajú a starajú sa o núdznych a robia to z lásky a Bohu vďaka za nich. Boh ich určite odmení. Ale máme aj takých, ktorí falošne pomáhajú. Keď poviem falošne, tak myslím na tých, ktorí nepomáhajú z lásky, ale zo svojho záujmu. A to je to pomáhanie, kde sa nehľadí na brata v núdzi, ale na vlastný osoch, na vlastnú slávu, na vlastný vzhľad v spoločnosti. A dnes, keď nejaká firma alebo bohatý človek dá niečo chudobnému, zrazu všetky noviny o tom píšu a všetky médiá ho chvália, dávajú fotografie a tlieskajú mu a potom sa vytvára dojem, že sú veľkí dobrodinci. Ale spýtujeme sa, či je to skutočne pravá láska, či je to srdce, alebo len reklama. A hľa, keď pozrieme na niektorého z našich politikov, ktorí chodia k nejakým chudobným alebo chorým, všetky kamery idú za nimi a novinári utekajú, mikrofóny sú pod nosom a všetko sa naživo prenáša, aby to bolo vidieť, nahralo sa a ukázalo sa. A to nie je hra, maska a predstavenie pred ľuďmi. Či to nie je pomáhanie len kvôli zhromažďovaniu nejakých bodov pre seba, kvôli zhromažďovaniu nejakých ľudí, ktorí povedia, pozrite, aký je výborný, budeme ho hlasovať, veď on pomáha druhým ľuďom. Bratia a sestry, to je falošné pomáhanie, to je pomáhanie, ktoré nemá žiadnu hodnotu u Boha. To je pomáhanie, ktoré má hodnotu len u ľudí a tam to aj končí. A Ježiš jasne hovorí, ak činíš dobre, nech nevie ľavá ruka, čo robí tvoja pravá ruka. Inými slovami, čiň v tichu a skrytosti, pretože Boh všetko vidí v skrytosti a On ti v skrytosti bude opätovať.
skupio pojene kod ljudi, Akú to má cenu, ak si nejaké body pozbieral u ľudí a u Boha nie? Čo platí z toho, ak ťa média, novinári pravo pomaganje kada nitko ne zna. chvália Da dlan pružaš a inak nie? a kamera to ne bilježi. Keď nezaznamenáva kamera a novinári Ko ne piše o a nevidia a nikto o tom nepíše, keď dáš posledný peniaz človeku pri ceste a vie to len tvoje srdce a Božie srdce. A to je láska, to je sila, ono vrijedno to pomaganje. je to, čo je cenné pred Bohom. Zato se svi A preto všetci dnes večer sa spýtajme, či my pomáhame z lásky alebo zo záujmu, či my chceme, aby nám niekto plieskal, alebo chceme len odmenu od Boha, pretože na konci nášho života nebudú sa lajky a fotografie v novinách počítať a nebude sa počítať, koľko ľudí nám tlieskalo, ale budú sa počítať slzy, ktoré si se rane koje si zaliječio. utrel a rany, ktoré si zaliečil a hladný, ktorých si odmenil bez kamery a bez svetla, len ty a Boh. Ali kako se Ale ako oslobodiť od tohoto všetkého, od pýchy, od sebeckosti, od čovjeka za bližnje toho, ak nemáš záujem o brata človeka blížneho, liek pre takúto chorobu je pokora. pomoći naša A tu nám môže pomôcť naša blahoslavená Panna Mária, pretože ona je najsvätejší príklad pokory. Ona, ktorá bola bez hriechu a bola plná milosti. Ona nežiadala prvé miesto, ona nepovedala, ja som lepšia než všetci ostatní, ale povedala, hľa služobnica Pána. A preto ju vyzdvihol Boh, aby bola nad všetkými. ona koja je živjela Ona, ktorá žila skromne a neznámom Nazarete, dnes je kráľovnou neba i zeme. Ona, ktorá mlčala, dnes hovorí celému svetu. Ona, ktorá prijala posledné miesto, dnes spoločne sedí so svojím Bohom a chceme byť vyzvihnutí. Nasledujme jej príklad. Nežiadajme prvé miesto na zemi, ale hľadajme ho u Boha. A preto, bratia a sestry, otvorme svoje oči. Boh na nás nepozerá podľa titulov a podľa lesku a kontaktoch a majetku. Boh hľadí do tvojho srdca a preto je dnes deň obrátenia. Dnes sa rozhodníme odhodiť pýchu, chamtivosť a sebeckosť. Dnes sa rozhodníme byť ľudia pokoria lásky a prosme blahoslavenú Pannu Máriu, aby nás naučila pokore, aby nás naučila milovať bez záujmu, aby nás naučila sadnúť si na posledné miesta, vediac, že v Božích očiach je posledné miesto tým prvým miestom. A nech tieto Ježišové slova, ktoré sme počuli, nech v nás znejú a nech nikdy nám nevyjdú zo srdca. A to je, kto sa vyzdvihuje, bude pokorený a kto sa ponižuje, bude vyzdvihnutý. Nech je pochválený Ježiš a Mária. A teraz, bratia a sestry, vyznajme svoju vieru, ako nám ju